Keď mi Boh ukázal hĺbšie veci, ukázal mi túto vec. A povedz im to do očí. Koľký z vás máte hriech, ktorý ste nevyznali Bohu? O ktorom si myslíš, toto tam, dajak to prežijem, vecka pri Ježišovi, dajak, Ježišku, ty si milosrdný. Koľký z nás sa nespovedáme naozaj z každého hriechu a hriech je pre nás niečo, čo nám pasuje. Pán Ježiš hovorí, máš problém. Keď chceš prijať prúdy večného života, ktoré odteraz tečú až do večného života, prúdy živej vody, večný život už tu na zemi, nemôžeš sa uspokojiť s tým, že som v hriechu, ale Ježiš ma zachráni. Áno, prichádza. Prichádza aj do tajomných chvíľ, aj do samoty, aby ti povedal, potrebuješ odísť od hriechu. Zažil som to, že zažívame tú Božú milosť na tomto mieste a dotyk Matky Božej. Zažili sme tam veľa poženania a lásku od Panny Márie. A všetkým odporúčam, aby tam išli a zažili ten pokoj a lásku od Panny Márie. Amen. Odporúčate aj druhým? Áno, odporúčame aj druhým. Nebudú ľutovať? Nebudú to ľutovať, nech to zažijú tú lásku Kristovu a Mamky Božej. Ale dnes Ježiš nám to hovorí. Neplač. Neplač. Tvoja viera môže ožiť. Hovorím ti, vstaň. Hovorím ti, vstaň. Neboj sa, uver, že ja som živý. A keď povieš svojim deťom, že ti záleží na ich spáse, to ja cez teba im budem hovoriť. Ja im sa dotknem srdca. Neboj sa, brat, sestra, Boh je tu. Živý Boh. Panna Mária je živá. Ona robí zázraky, lebo Boh jej to dáva robiť. Aj cez iných svätých, ktorých poznáte. Preto, aby naša viera ožila. Aby sme sa vrátili znova do boja proti hriechu. Aby sme naozaj začali žiť úplne podriadený Božej voli, aby sme sa začali spovedať tak, ako sa máme spovedať. Aby sme v spovedi naozaj urobili skutok, že Bože, ja ten hriech úplne odhadzujem a ľutujem vôbec čas, keď som sa do neho rozhodol. Nechcel by som sa ani pre neho rozhodnúť, keby som mohol vrátiť čas. Lebo hriech je niečo, čo ma od teba úplne dištancuje, oddeluje. Hriech to nie je nejaká špina, idem sa očistiť. Tak ľudovo povedané, hriech je stav, že si odišiel preč. A svätá spoveď je Boží dar. Je to sám Kristus tam, ktorý ti hovorí, som nekonečne šťastný, že si sa prišiel so mnou spojiť. Svätá liturgia, svätá Eucharistia, to je iba skutok, keď ti Ježiš hovorí, chceš môj život, chceš sa postaviť z očí v oči hriechu, chceš byť odsúdený, blahoslavený, keď ťa budú
pre moje meno preklinať, nenavidieť. Si blahoslavený, šťastný, lebo máš večnú odmenu v nebi. Chceš bojovať za Božie kráľovstvo? Tak poď s Božou bázňou a s vierou, prístup.